No, štart sme mali správne podľa rozhodcu rozdeľovač, ale bohužiaľ správne zatiaľ nemáme, už ho máme. Ideme do dvojičkou. No ale nie všetko vyzerá, že je tam, kde má byť. D1 nám tam visí, to znamená, ideme tak nejako už na neutrál dopredu. Žalovaný B teda svoj pokus zvládne, ale bude to na tesno, keď tu prišla voda. Svetý tým, 30 sekúnd, 31, 32. No dobre, výsledné časy pravý 37,94.